Poženové, dobré ránko pre všetky vás, drahí priatelia a sestry. Srdečne všetky pozdravujem, zároveň ďakujem aj za všetky vaše modlitby, ktoré ste za mňa obetovali, keď som bol v nemocnici. Včera som bol teda prepustený. Absolvoval som liečbu rádio jodom, takže už teraz na šťastie nado mnou hore nesvieti televízor s kamerou, ale nad sebou mám teda svätý kríž. Ešte som teda v karanténe, ale už teda také príjemné, klauzúrnej, som u klauzúrnych sestier. A teda aj preto môžem byť teda v takom cirkevnom duchu, v podriasni a v epitrachile a môžem mať teda nad hlavou kríž a nie nejakú kameru. A teraz som rád, že aj toto dnešné ráno sa môžeme teda spoločne modliť a prosiť Božiu milosť o pomoc do nášho každodenného života, ktorú všetci z nás tak veľmi potrebujeme. A ešte raz teda chcem teda zdôrazniť, že teda ďakujem za vaše modlitby, ktoré mi teda veľmi pomáhali. Samozrejme aj Ježiš v Eucharistii, ktorého som mal prítomného počas tejto mojej hospitalizácie a relikvie našich drahých svätého Filipa Neriho, svätého Šarbela, svätého Františka Zasi, svätého Dominika Guzmana, ktorým vás teda na záver aj žehnám. Dobre mi padlo slova pani primárky, keď prišla na vizitu a jak sa cítite, pán Marcin? Dobre, výborne, nemám žiadne ťažkosti. A ona, že chvála Bohu, aspoň jeden. Takže myslím, že aj to je ovocie modlitieb svätého príjmania, prítomnosti týchto našich svätých, že napriek všetkým tým vedľajším účinkom, ktorá aj táto liečba prináša, predsa, ak sme naozaj že zjednotení s Ježišom, ak prosím o príhovor svätých, ak máme priateľov, ktorí sa za nás prihovárajú, či tých v nebi, tých svätých Božích služobníkov, alebo vás, hej, bratia a sestry, vy ste tiež Boží služobníci, vy ste tiež tí, ktorí sa modlíte jedni za druhých a preto som vďačný teda za každú modlitbu, ktorú ste aj teda za mňa absolvovali. A tak vlastne Boh potom vlastne lieči, pomáha, lebo aj kniha Sirachovec hovorí, že Boh je lekárom, ktorý lieči. Hej. Boh stvoril aj lekára, aby nás liečil, ale skutočným lekárom je tu nás skutočne Boh. Takže som veľmi vďačný, že práve liečba prebehla výborne, podľa predbežných výsledkov by to malo byť OK. A teda ja som bol teda v júli a v decembri na operácii štítnej žľazy, teda všetko celú mi vybrali, ale s tým vás teda nechcem teda zaťažovať, ale len aby ste teda chápali, že prečo som bol na tom rádio Jode. No a ďalej pokračujeme v našich duchovných bojoch, pretože nás nečaká zápas s telom a krvou, ale so všetkými mocnosťami temnoty, ako o tom hovorí a píše apoštol Pavol. A vidíme, že aj v časoch tejto pandemickej situácie mnohí síce bojujú s chorobou, s nákazou, s vírusom, ale aj podľa policajných alebo teda psychologických správ a link dôvery a potvrdí aj každý kňaz, exorcisti nevnímajúc, aj všetci cítime, že ako si je oveľa viacej aj takých tých duchovných útokov. Policajti zaznamenali v rodinách väčšie domáce násilie, viac trestných činov, napriek lockdownom, napriek tomu, že v uliciach je množstvo hliadok a zákaz vychádzania a všetké obmedzenia pohybu. Zločin proste nemožno zastaviť. Psychológovia zase hej, sú úplne teda takisto veľmi teda vyhľadávaní a preto všetkým linky dôvery, pretože ani ku tým psychológom sa nie je tiež tak ľahké vždy dostať. Ale teda linky dôvery sú úplne, že teda preťažené, sami hovoria teda o abnormálnom naraste všetkých tých ľudí a všetci zhodne konštatujú, že nastal veľký výskyt rôznych psychických problémov,
ľudia majú strachy, úzkosti, depresie, ťažko to prežívajú, majú strachy, úzkosť zo straty zamestnania, rôzne rodinné problémy, manželské problémy, s deťmi problémy, deti nechodí do školy, ale sú doma, rodičia popri tom musia aj deti strážiť, aj s nimi sa učiť, hoď neštudovali za učiteľov, pedagógov, psychológov, vychovateľov, ale zrazu všetky tieto povinnosti musia absolvovať a vžiť sa do tejto role, úlohy, ktorá není vždy jednoduchá. A zároveň samozrejme aj home office a ďalej pracovať a teda preukazovať nejaké výkony, aby uživili svoje rodiny. A preto sú mnohí vyčerpaní, frustrovaní, mnohým teda chýba akási taká životná sila. No a do toho všetkého sú duchovné problémy, pretože jak tu minulý jeden kňaz, kde si spočítal na Facebooku, že už koľko dní sme v rámci tých lockdownov neboli v chráme. Máme za sebou rok, kedy vlastne minulého roku nebola Veľká noc a podľa všetkého ani toho roku nebude žiadna Veľká noc. Na Vianoce sme síce mali, ale v takom veľmi, veľmi obmedzenom režime, to len tak sme sa nadýchli, predýchli a zrazu bol hej ďalší lockdown. Takže tam tiež toho nie všetci to stihli a iba viem, že iba niektorí. Plus sme začali tiež lockdownom, takže nikto nebol ani na rímskokatolícky bratia na označenie krížom, hej, tým popolom. My gréckokatolíci sme teda začali aj bez toho, ale proste, že mnohí mali obmedzený prístup ku sviatosti zmierenia, k Eucharistii, k bohoslužbám, čiže všetko prebieha len tak online, v virtuálnom priestore a vieme, že predsa len je to len taká slabá náhrada, pretože online vysielanie nenahrádza to spoločenstvo bratov a sestier, ktoré sú v tom chráme, ktorý sa reálne dotkneš, či už tým znakom pokoja, hoď len úklonom, hoď len úsmevom, ale vie, že je tam ten brat a sestra, proste to virtuálne ti nenahradí reálnu účasť v tom chráme, kde sa kláňaš tým ikonám alebo soche Ježišovi či Pane Márii rôznym svetcom, nepoboskáš tú ikonu alebo sa jej nedotkneš alebo sa osobne neporozprávaš s tým kňazom, neprosíš ho, čo si osobne dôverné, čo nechceš ani do telefónu, ani do SMS-ky písať, ani sa nevyspovedáš, ani neprímeš Ježiša v Najsvetejšej Eucharistii, ani sa s bratmi, sestrami nepomodlíš rúženec pred liturgiou, pred omšou alebo nejakú inú pobožnosť, moleben, akatist a iné pobožnosti, ktoré nám cirkev dáva aj v tomto pôstnom období. Takže stále balancujeme tak na hrane toho duchovného a teraz sme vďační, že aspoň tie online vysielania máme a môžeme aspoň takto duchovne prijímať, duchovne sa zjednocovať, či už prostredníctvom slovenského hovoru za rodinu, alebo prostredníctvom televízie Logos, ktorá vysiela pre grécko-katolíkov a spája všetky putnické mesta, katedrály, baziliky hej, na území Slovenska, ale aj teda v zahraničí, na Zakarpati, či v Amerike, či dokonca Unijskú lauru a tak ďalej. Takže je možnosť vybrať z toho duchovného programu, samozrejme, neopomínajúc ani televíziu Lux Lumen, ktoré už teda dlhodobo pôsobia a nám takisto ponúkajú rôzny duchovný program. Ale predsa len, hej, všetci túžime potom, aby sme sa mohli vrátiť do chrámov a spolu s jedným srdcom a jednou dušou Boha chváliť, zdávať mu vďaky a predovšetkým sa zjednocovať s Ježišom Najsvetejšej Eucharistii. Túžime potom, aby sme sa mohli v pokoji, v kľude, v intimite s Bohom vyspovedať, vyznať zo svojich hriechov, svojich ľudských slabostí, odovzdať to všetko Ježišovi na kríž a prosiť ho, aby sme boli uzdravení skrze jeho sväté rány. Všetci túžime potom, aby aj v rámci toho pôstneho obdobia sme mohli prijať sviatosť pomazania chorých, aby Ježiš vyliečil naše rány, tie telesné, ale aj tie duchovné a duševné, ktorými takisto všetci zápasíme a máme rôzne svoje boľačky. Treba sa modliť teda aj za vládu, za ich predstaviteľov, aby namiesto škriepok medzi sebou samými, aby teda dokázali sa dohodnúť a výjsť ústretí kresťanom.
meritkom lockdownu nemôže byť len ľudská práca, teda že iba časť podnikov otvoríme, lebo sú nutné tak z ekonomického hľadiska, lebo tvoria kostru hospodárstva, sú to strategické podniky, alebo by nastali príliš veľké straty v automobilkách. Áno, ale aj človek nielen z chleba žije, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. A katolíci, kresťania sa potrebujeme živiť aj tým Božím slovom, a potrebujeme sa živiť aj eucharistickým Kristom a preto aj tie chrámy potrebujeme tiež otvoriť. K liečeniu ľudí je taktiež potrebné aj to duchovné a psychické zdravie a vtedy ľudia lepšie znášajú svoje choroby, ťažkosti a preto sa modlíme za vládu, za našich politikov, za všetkých tých, ktorí prijímajú dôležité rozhodnutia, za našich hygienikov. Modlíme sa za našich otcov biskupov, za cirkev na Slovensku a všetky tie dobré úmysly, ktoré môžeme Pánu Bohu predložiť sami za seba. Modlíme sa za svoje rodiny, deti, vnúkov, manželstva a všetky tie dobré úmysly, za všetkých chorých, zomierajúcich, za ukončenie tej epidémie, že by sa obmedzili tie nárasty tých chorób alebo mŕtvych, aby bol menej pozitívnych, teda nakazených a viac pozitívne naladených ľudí spoločnosti. V tejto chvíľočke ticha si teda zbuďme úmysly, ktoré môžete napísať do četov, do komentárov, alebo si len takto srdci zbudiť. A toto všetko dozajme teraz Pánu Bohu Ježišovi na drevo kríža. Odozajme to do jeho svätých rán, odozajme to do jeho božského srdca. On vie, čo nás trápi, s čím máme ťažkosti, s čím bojujeme, aké máme choroby, čo nás ťaží na našom srdci. Zverme to jeho nekonečnému, nesmiernému milosrdenstvu a budeme pokračovať modlitbou večeradla a bolestným rúžencom, aby sme si vyprosili milosti do tohto dnešného dňa a nás teda požehnám relikviami týchto svätých, ktorí mňa sprevádzali počas mojej hospitalizácie. Takže teraz sa stížme a vzbuďme si tieto úmysly.
Požehnaný Boh náš teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Kráľ nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplníš, poklad dobrá a darca života, príď a prebývaj v nás, očisť nás od každej poškvrny a spás dobrotivý naše duše. Všemohúci Bože, oče nášho Pána Ježiša Krista, tvoja cirkev žije vo svetom duchu, ktorého si jej ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba a apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvovali v modlitbách spolu so ženami, Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Svätého Ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora, preto ťa vrúcne prosíme. Napoň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu v mene Pána Ježiša Krista na príhovor pre Svätej Bohorodičky Panny Márie. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milanej nevesty. Tento svätý rúženec obetujeme spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Svätého Ducha i za všetky dobré úmysly, ktoré sa zhodujú s Božou voľou. Chceme ním zadozučiť za všetky urážky, ktoré sa spôsobujú nepoškvrnenému srdcu Panny Márie alebo boskému srdcu Ježiša Krista. Nebeský Oče, prosíme ťa pre všetky tie rány, ktoré vytrpel tvoj syn Ježiš Kristus za nás na dreve kríža, pre jeho trním korunovanie, bičovanie, nesenie Svätého kríža, ukrižovanie, prebodnutie jeho boku, všetky tie múky, ktoré vytrpel tvoj jednorodený syn Ježiš Kristus, pre zásluhy tvojho syna Ježiša Krista, pre jeho slávne zmŕtvychvstanie a na nebostúpenie, pre zásluhy našej nebeskej matky, pre jej bolestné utrpenie, ktoré znášala spolu so svojim synom, trpiac ako matka bolestná, ako naša patronka tohto slovenského ľudu, kedy trpí spolu s nami, ťa prosíme, nebeský Oče. Prosíme ťa aj pre zásluhy všetkých svätých, ktorí sú na tento dnešný deň, svätých tejto slovenskej zeme, svätých, ktorí si zvlášť uctievame, ktorých máme radi, ktorých na konci, ktorých teda vás požnám relikviami, svätý Filip Neri, svätý Charles, svätý František, svätý Dominik, pre zásluhy všetkých svätých omši a svätých liturgií, ktoré sa dneska konajú na celom svete. Spájame Ježišu Kriste toto svoje ľudské každodenné utrpenie, ktoré prežívame v našich rodinách, v našich životoch, s našimi blízkymi, s tými, za ktorých prosíme. Spájame toto naše utrpenie a obetujeme ho Tebe, nebeský Oče, aby si nám pomohol v tomto duchovnom boji, v tomto kríži, ktorý nesieme, v tomto duchovnom zápase, ktorý prežívame. Vyznajme spoločne našu vieru. Veru jedného Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi. Svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Piláta, bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživuje, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetu všeobecnú apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna
i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvedcuje, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo bolestného ruženca. Pane Ježišu Kriste, Bože náš, ktorý si sa pre nás krvou potil, daj nám opravdivú ľútosť nad hriechmi. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Rozmýšľame, drahí bratia a sestry, nad týmto prvým tajomstvom bolestného rúženca, ktorý sa pre nás krvou potil. Rozmýšľame nad tým, ako Ježiš bol v tej Getsemanskej záhrade, všetkým je opustený. Boli tam síce učeníci a apoštoli, ale vieme, ako to dopadlo. Mnohí spali. Je síce ochotný, ale telo slabé. Aj my tak. Aj by sme rádi boli s Ježišom, aj by sme sa rádi modlili, aj by sme čosi v svojom živote zmenili, ale ako si je viac toho chcenia a menej toho robenia. Častokrát nám chýba taká tá vnútorná duchovná sila. Otec Maroš Kufa tak zvykne hovoriť, že Pán Boh nehľadá dokonalých, ale hľadá ochotných. Je to veľká pravda a aj Ježiš hovorí svätej sestre Faustine, že dôležitý je úmysel, dôležité naše chcenie, že aj keď z tej ľudskej slabosti možno, že všetko neurobíme, nesplníme, ale predsa len Boh pozrie, či si mal ten dobrý úmysel, či si chcel, či si začal, či si mal tú túžbu, toto všetko uskutočniť. Aj apoštoli mali túžbu byť s Ježišom, modliť sa spolu s ním, ale premohol ich spánok, premohla ich ľudská slabosť a nakoniec zadriemali nie raz, ale viackrát. A Ježiš napriek tomu všetkému išiel ďalej, napriek tej únave, veď on bol hlavný, on bol majster, zaiste bol unavený viac ako tí učeníci. Veď musel kázať tým dávom ľudí, ktorí tam za ním prichádzali a ľudia prichádzali v prvom rade za Ježišom, nie za učeníkmi a apoštolmi, ktorí nemohli častokrát vyhnať zlého ducha, lebo sa malo modlili a malo postili, ale prichádzali za Ježišom, ktorý púhým slovom dokázal vyhnať tých zlých duchov a uzdraviť choroby, dokázal sa vynájsť pri všetkých tých kľúčkách s tými farizejmi, keď ho chceli zavlesť do nejakého konfliktu. Na Ježiš bol kladený ten hlavný nápor. A napriek tomu všetkému predsa Ježiš ako človek je tiež človekom. Aj on potrebuje spať, aj on potrebuje jesť, aj on potrebuje sa stíšiť. Ježiš tiež potrebuje byť so svojím otcom. Preto tiež bravo učeníkov do ústrania, poďte si odpočinuť. Aj my si nájdeme čas, drahí bratia a sestry, aby sme si odpočinuli. Ale nielen tak fyzicky, ale odpočinúť si aj tak duchovne. Pri Ježišových nohách, pri modlitbe,
Odpočíňme si a ukryme sa v božskom srdci Ježišovom. Aj keď ťa trápia choroby a bolesti a strachy a úzkosti a depresie a všetko to zlo, nechaj to konečne na Ježiša. Pomodli sa novenu odovzdanosti od Pátra do Linda. Uč sa od Ježiša, ako sa úplne odovzdať tej Božej voli. Uč sa od Ježiša, ktorý hovorí, Oče, v tej Getsemanskej zahrade, Oče, nie moja voľa, ale Tvoja voľa nech sa stane. Tak ako Panna Mária, ktorá tiež hovorí, hľa služobnička Pánova, nech sa mi stane podľa Tvojho slova. Neviem síce, ako sa to stane. Hej, nerozumiem Tvojim slovom, Aniel Gabriel, ale nech sa mi stane podľa Tvojho slova, som len Božia služobnička. Ježiš hovorí, že nemôže nič vykonať v našom vnútri, žiaden Boží zázrak, žiadnu milosť, ak mu jednoducho nedôverujeme. Ak chýba tá dôvera, ak chýba to odovzdanie sa. Takže aj my sa teraz odovzdajme úplne a celkom a v dôvere do Božích rúk. Odovzdajme sa po tento kríž. Ukryme sa v tých Ježišových ranách, v tom božskom srdci, ktoré ťa nekonečne miluje, dalo sa pribiť na drevo kríža za teba, namiesto teba. Aj keď ty spíš, Ježiš bdeje. Aj keď ty odpočívaš, Ježiš sa modlí aj za teba. Aby si vládal, aby si mohol povstať zo smrti do života, z tmy na svetlo, z nemilosti do milosti posvedzujúcej. Modlíme sa, aby sme mali opravdivú ľútosť nad našimi hriechmi, nad našim životom, aby skrze pokoru, dobrú vôľu, milosť, odovzdanie sa do Božej vôle, do Božích rúk, Ježiš mohol všetky naše problémy poriešiť. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší.
Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho milosrdenstva. Raduj, raduj, raduj sa, Maria. Raduj, raduj, raduj sa, Maria. Ave, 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 Maria. Ave, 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 Maria. Druhé tajemstvo bolestného ruženca. Pane Ježišu Kriste, Bože náš, ktorý si bol pre nás kruto zbičovaný, chráň nás od nezriadených telesných žiadostí. Pane Ježišu Kriste, chceme ťa prosiť tomto desiatku, aby si pohľadol na každého jedného z nás, aby si nás chránil od všetkých zlých myšlenok, pokušení, útokov zlých duchov, aby si nás chránil náš zrak, naše oči, naše uši, naše myšlienky, naše slova, naše reči, pred akoukoľvek nečistotou, ktorú ponúka tento svet, akoukoľvek koketnosťou, žiadostivosťou, túžbou po týchto nečistých veciach. Je veľa týchto vecí v rodinách, v manželstvách, v cirkvi. Prosíme ťa, Pane Ježišu Kriste, Ty si bol absolútne čistý, Ty si bol bez hriechu. Tvoja Svätá Matka, naša Nebeská Matka, Panna Maria, bola nepoškvrnene počatá, bola absolútne čistá, ani tieň hriechu sa nedotkol. Svätý Jozef, ženich Panny Márie, je Svätý Pánic. Prosíme ťa, Nebeský Oče, aby si pre zásluhy utrpenie Tvojho Syna Ježiša Krista, pre zásluhy našej Nebeskej Matky, Svätého Jozefa i ženicha i všetkých svätých, ktorým sa modlíme, ktorých máme radi, i svätého Filipa, svätého Šarbela, svätého Františka, svätého Dominika, i všetkých svätých, ktorí vynikali čistotou, ktorí boli pánici, pánni, ktorí žili naozaj sveto a čisto. Prosíme ťa, Pane, na ich mocný príhor pre ich zásluhy, aby sme aj my žili sveto, čisto, nepoškvrnené v Tvojich očiach, aby si sa Ty sám mohol ukryť v našom srdci a si oddychnúť, aby naše srdce, naša duša mohla byť príbytkom Božieho Svätého Ducha, aby sme neboli brlohom tých ľudských telesných žiadostí a nečistoty, ale naozaj by sme boli podľa Tvojho obrazu, aby sme boli stvorení na Boží obraz a podobu. Pane, prosíme ťa, očist príbytky našej duše, očist naše srdcia, našu myseľ, naše vedomie, podvedomie, dotni sa, Pane, našich rán, ktoré sme utržili na ceste životom, dotni sa, Pane, našej sexuality, dotni sa, Pane, našich spomienok, na všetko, všetkých našich skutkov, našich túžob, našich myšlenok a uzdrav, Pane, našu sexualitu, uzdrav nás zo všetkého toho, čo nás zranilo, či už v detstve, či v puberte, či v prenatálnom veku, uzdrav, Pane, moment nášho počatia, uzdrav, Pane, keď sme boli v maminom brúšku, kedy sme mohli takisto zažiť rôzne neprijatie alebo útok na sexualitu. Uzdrav, Pane, moment, kedy sme sa mali narodiť. Uzdrav, Pane, naše detstvo, naše dospievanie, našu pubertu. Uzdrav, Pane, vstup do dospelosti. Uzdrav, Pane, prvé lásky, prvé dotyky, prvé skúsenosti s našou sexualitou, ktoré nie vždy dobre dopadli. Uzdrav, Pane, prvé zranenia a zrady a násilie v tejto oblasti, ktoré na nás páchali, alebo možno, že my sami sme toto páchali. Uzdrav, Pane, všetky klamstva s tým spojené, ktorými sme sa nechali oklamať v oblasti sexuality. Uzdrav, Pane, všetky rány, ktoré sme utržili v manželskom živote od našich partnerov, manželov alebo manželiek. Uzdrav, Pane, naše deti, našich príbuzných, ktorí tiež tieto oblasti zrešili, alebo nejakým spôsobom nás ovplyvnili, alebo tých ľudí, ktorí nás týmto negatívne ovplyvnili. Pane, prosíme ťa, ktorý si bol pre nás kruto zbičovaný, chráň nás od všetkých ťažkých žiadostí. My ti odoznáme dneska cez tento desiatok našu sexualitu, našu minulosť, našu prítomnosť i našu budúcnosť. A prosíme ťa, Pane, chráň nás od týchto telesných žiadostí. Uzdrav našu sexualitu. Dávame ti slobodnú voľu. Ty, Pane, konaj.
a uzdrav nás takým spôsobom, akým ty sám chceš, nebudeme ti klásť žiadne prekážky. Chceme ťa len, Pane, poprosiť, vstup do nášho srdca zraneného, vstup do nášho tela, ktoré je poškodené týmto hriechom a uzdrav, Pane, našu telesnosť, našu sexualitu, našu nezriadenú žiadosť. Prosíme ťa, Pane, pre zásluhy všetkých týchto svätých, našej nebeskej matky, svätého Jozefa, žehnaj nás, ochráni nás, požehnávaj nás. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom aj v tejto oblasti. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si menami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa. Priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho milosrdenstva. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária, ave, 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 Mária. Tretie tajemstvo bolestného ruženca, Pane Ježišu Kriste, Bože náš, ktorý si bol pre nás trním korunovaný, chráň nás od hriešných myšlenok. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal, kto na ženu hriešne pozrie, už ňou v srdci cudzoložil. Ty si povedal, že budeme súdení za každé zbytočné slovo. Ty si povedal, že kto niekomu povie v srdci blázon, hej, patrí pred súd a veľeradu. Preto ťa chceme prosiť v tomto treťom desiatku, aby si chránil naše myšlienky, lebo nie to poškodenie človeka, čo vchádza do človeka, ale to, čo vychádza z človeka. A čo vychádza z našich úst, už len to, čo vychádza z nášho ľudského srdca. Lebo
to, čo je v tvojom srdci, to je potom aj na tvojom jazyku. To, aké máš myšlienky, čím žiješ, čo je v tvojej hlave, to je potom v tvojom srdci a to potom vychádza cez jazyk, cez slova, ktoré zraňujú, ktoré ubližujú, ktoré nadávajú, preklinajú, zlorečia, kričia, súdia, odsudzujú, posudzujú, nadávajú. Všetko je to o našich myšlienkach. Je to o našom srdci. Preto ťa chceme, Pane, poprosiť, uzdrav naše srdce, uzdrav naše myšlienky, naše vedomie, podvedomie, aby bolo menej tých súdov, aby bolo menej klamstva v našej mysli. Aby sme nežili podľa seba, ale podľa Teba. Aby sme sa nepozerali na druhých skrze prízmu toho, čo vidíme cez naše fyzické oči, ale aby sme pozerali na nich tak, ako sa pozeraš Ty, milovaný Ježišu. A Ty, hoci si bol na kríži, tak si sa modlil, Oče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Tak ťa, Pane, prosíme, naplň aj v tomto desiatku naše srdcia, naše myšlienky, túžbou po Tebe, aby tak, ako sa modlila svätá Tereska z Lisie, aby moje myšlienky boli láskou, aby moje slova boli láskou, aby moje pery boli láskou, aby môj jazyk bol láskou, aby všetko to, čo hovorím, bolo láskou. Pane, aby som sa pozeral Tvojimi očami, očami plnými lásky, aby miloval tak, ako si Ty miloval, z lásky. Pane Ježišu, chráň nás od všetkých týchto hriešných myšlenok a daj, aby sme milovali, ako si Ty miloval nás. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna, i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa. Prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho milosrdenstva. Raduj, raduj, raduj sa, Mária. Raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária.
Ave, ave, ave Maria. Štvrté tajemstvo, Pane Ježišu Kriste, Bože náš, ktorý si pre nás niesol ťažký kríž, pomôž nám trpezlivo niesť aj naše kríže. Kríž je ťažký len dovtedy, dokedy nevidíš a nenesieš kríž toho druhého človeka. Aj keď niekto dobre vyzerá, neznamená, že je zdravý. Možno, že je taký, jak utoríme my východňare, chrobačný. Že ho zožiera rakovina znútra. Možno, že má kopec iných chorôb. Možno, že vidíme to krásne červené jablko a keď ho potom prekrojíme aj celé zhnité, nevidíme dovnútra ľudí, ani ľudia nevidia do nášho vnútra. Častokrát súdime iba zvonku, jaký sa oče šumný, jak sa dobre oštrihaný a taký mladý, oj, tak sa ešte dobre, nie? Se pribrali sa, schudli sa, hej, a my tak stále vonkajškovo hodnotíme. Ale Ježiš pozera do vnútra, pozera do nášho vnútra. Aké je to naše vnútro, bratia a sestry? Aký je ten náš kríž, ktorý nesieme? A tak sa snažme nesúdiť, neposudzovať, ale trpezlivo zobrať aj na svoje plecia ten kríž, ktorý ti dal Pán Ježiš Kristus. Apoštol Pavol hovorí, že skúška, ktorá na vás dolieha, je iba ľudská a Boh s každou skúškou dá aj silu, aby si mohol vytrvať aj na tom kríži. 1. Korintianom 10. kapitola 13. verš. Prijmime túto skúšku, ktorú nám Pán dáva na naše plecia, nech by bola akákoľvek, s kýmkoľvek, nech by sme čokoľvek prežívali, chorobu, utrpenie, problémy v manželstve s deťmi, s vnukmi, všetky tie problémy, o ktorých píšete, ktoré prežívate. Poveste Ježišovi, Ježišu, neprosím, aby si ma sňal z kríža. Ja ťa len prosím, aby si mi dal silu na ňom vytrvať. Ježišu, prosím ťa, aby si mi dal silu niesť tento kríž. Prosím ťa, aby si bol spolu so mnou. A keď nebudem vládať, pošli mi Šimona Cyrenejského, pošli mi nejakého človeka, ktorý mi pomôže v tejto mojej núdzi, v tejto mojej bolesti, keď padnem, aby som znova povstal. Pošli mi Veroniku, ktorá mi utrie moju zakrovenú tvár, ktorý mi podá pohár vody. Pošli mi tvoju súcitnú matku, ktorá na mňa pozrie pohľadom plným lásky. Pane, to mi stačí, ani ty si nemal viac. Pomôž mi, Pane, niesť moje každodenné kríže. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária,
milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Ráduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Ráduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho milosrdenstva. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária, ave, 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 Mária. Piate tajomstvo bolestného rúženca, Panišu Kriste Bože náš, ktorý si bol pre nás ukrižovaný, daj nám žiť v kajúci. Smrť. Všetci sa bojíme zomrieť, len aby sme nezomreli na koronavírus. Doteraz sme sa nebali zomrieť na nič. Ani na fajčenie, ani na opilstvo, ani na obžerstvo. Nebali sme sa zomrieť na vysoký tlak, na cukrovku, na infarkt, na porážku, na to, že ťa zrazí auto, na to, že Pán tvoj život môže zobrať kedykoľvek a kdekoľvek. Teraz sa všetci bojíme zomrieť na koronavírus. Pán Ježišu Kriste, oslobod nás od tohto strachu zo smrti. Daj, aby sme sa nebali koronavírusu, ale daj, aby sme sa bali toho, aby sme zomreli bez milosti posvedzujúcej. Aby sme sa báli zomrieť v ťažkých hriechoch. Aby sme sa báli zomrieť nezmierení s našimi nepriateľmi, s tými, s ktorými sa hádame, s tými, s ktorými nerozprávame už roky, so svojimi susedmi, manželmi, manželkami, rodičmi, bratmi, sestrami, súrodencami, babkami, detkami, s ktorými ti ublížili. Pane, aby nikto z nás neodchádzal z tohto sveta bez tohto odpustenia. Aby sme sa nebáli zomrieť. Preto prosím aj teba, svätý Jozef, ženich Panny Márie, patron dobrej smrti, aby si bol s nami v hodine našej smrti, aby si nám pomáhal spolu s tvojou nevestou, Pannou Máriou, zomrieť v milosti posvedzujúcej, zomrieť spolu s Ježišom, zomierať v rámci Božieho milosrdenstva. Prosí toto Božie milosrdenstvo. Ježišu, ty si prosil za svojich nepriateľov, lebo nevedia, čo robia. Neprosil si za seba, ale za tých, ktorí ťa ukrižovali. Prosil si za tých, ktorí ti ublížili. Prosil si za tých, ktorí otvorili tvoj bok, ale paradoxne zabili tvoje telo, ale odkryli srdce Boha, ktoré nezomiera. Srdce Boha, z ktorého vytriskol pre nás prameň Božieho milosrdenstva, prúdy milosti, ktoré nás obmývajú z našich hriechov, ktoré nás volajú práve k tomuto pokáňu, k milosrdenstvu. Pane Ježišu Kriste, ktorý si bol pre nás ukrižovaný, daj nám žiť kajúcnosti, aby sme si dokázali odpustiť. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod Tvojho života.
lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho milosrdenstva. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária, ave, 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 Mária. Nezabudnime z úctu a z lásku povoskať Svätý krížik na ruženci, tak ako nás to učí Pater Pio, aby sme takto zdali úctu, lásku voči Ježišovi Kristovi. Modlíme sa za svätého otca Františka na jeho úmysly s cieľom získať plnomocné odpustky, ktoré môžeme získať pri rozjímavom rúženci, pri modlbe za chorých, zomierajúci na COVID, dívaní svätého Jozefa, ktorého sme taktiež zývali a prosili o pomoc nie na začiatku. A urobme duchovný skutok milosrdenstva, obetujme Pane za duše v očistci, ktoré to najviac potrebujú. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duši. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Spasiteľu náš, vo svojej dobrote a starostlivosti o Svetu Cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka Petrovho nástupcu, aby ju v tvojom mene spravoval a viedol. Chráňa posol v jeho zodpovednej práci, osvecuj ho svojim svätým duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na tvoju česť a užitok Svätej Cirkvi, odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve prípravu korunu večnej slávy. Amen. Modlitba zasvetenia sa, Pane Márii. Matka naša Mária, zasvecujeme seba i všetkých členov našich rodín Tvojmu nepoškvrnenému srdcu v živote i smrti, aby nás chránil od každej záhuby duše i tela. Vieme, Matka, že tí, ktorých ochraňuje, sú v bezpečí
a preto sa odovzdáme Tvojmu srdcu s úplnou dôverou pre čas i pre večnosť. Amen. Pri Duchu Svätý, príď skoro, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška, príď a priprav nám druhé turice, aby naše oči mohli obdivovať Tvoj veľký div nový nebies a novej zeme. Amen. Prijmite zvyšné požehnanie, všemovci a večný Bože, ktorý všetkých žehnáš a posvedcuješ, na príhor presvätej Bohorodičky Panny Márie, svätého Jozefa jej ženicha, pre zásluhy všetkých svätých omši, svätých liturgií, ktoré sa dneska slávia na celom svete, svätého Filipa Neriho, svätého Šarbela, svätého Františka, svätého Dominika i všetkých svätých slovenskej zeme. Ťa prosíme, všemovci a večný Bože, aby si všetkých žehnal, ochraňoval, posvedcoval, uzdravoval na duchu, na duši i na tele a ženou na svojou pravicou mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, veky vekov. Amen. Želám krásny a požehnaný deň v milosti Božej, milosti posvedzujúcej.